to v februáre 2014, keď som dostal pozýv od kamaráta jedného, že sa zberá nová skupina divadelná, ktorá by robila mimo Dome kultúry. Zostašou Darina Dudok bola iniciátor všetkého toho. Teď sme prvýkrát sedeli za stolom, tak trocha sa len zovárali, čo by odprídy, keby sme mali robiť. Aj potom o jednu mesiac, povedzme, sme už nazbierali dosť ľudí a sme pomaly začali vyberať si texty. V prvom rade nás podnetilo to, že by sme vlastne dostali tu nejakú alternatívu tým štandardným formám kultúry, ktorá tu jestvovala, aby sme druhý ten podnet bol ten, že by sme vlastne mali kde kvalitne tráviť svoj voľný čas. V 2014 oslavovalo sa 100 rokov, ako jestvuje divadlo v Kovačici. Znamená, po takom dlhom perióde jestvovania divadla v Kovačici Kokram sa zjavuje ako niečo nové v aspekte toho, že máme jeden kolektív, ktorý sa snaží divadelnú produkciu udržať v celosti v rámci toho kolektívu. Znamená, od textu až po záverečnú produkciu v zmysle, že sa aj sám zárobok z tých divadiel zadržiava aspoň čiastočne v rámci toho kolektívu. Vyšlo to viacej, ako čo sme my vôbec aj mysleli, že budeme. My sme to chceli tak pre názem urobiť. Medzi tým preriaslo to trocha väčšieho, aj z viacej ľudí, aj sme to robili. Dokrát bolo 35 zapojení ľudia do toho projektu, čo je veľmi veľa. Aj potom nám to išlo dobre, tak odtiaľ ideme v tom smere. Myslím si, že medzi ostatným to je dobre ako merilo za kultúru aj za stav buď obci, buď štátu, alebo aj mentalite ľudí, že koľko sa pracuje na kultúre. A v Kovačici v lani predlani bolo 100 rokov divadla, tak myslím si, že sme si vybrali veľmi dobrý čas, aby sme robili práve na divadle. Hoci od samého počiatku tak nejako nám to bolo, že tak sa všetci, čo sme amatéri, skúšame v niečom, čo je novo pre nás všetkých. Ja som pred tým, ako sa založilo toto združenie, bola členkou amatérov v Doma kultúry. Však tam som začala, tam sa mi to zapáčilo, tak som chcela, aby popri tomu bolo nejaké združenie, lebo i predsa, keď je združenie, tak inak môže funkcionísať. Koncept už pomaly zastaraný koncept domu kultúr. Znamená, vieme sami, že sú v Srbsku domy kultúry v dosť veľkej kríze, že sa na kultúru veľmi málo vydvája peňazí a samé domy kultúry viac menej prepadujú aj zanikajú. Znamená, vidíme, že mnohé prostredia ani domy kultúry viacej nemajú a mnohé domy kultúry sú v veľmi zlom stave. V tom aspekte hľadenia, z toho hľadiska môžem povedať, že Kokram je jedno z riešení, ako udržať kultúru v malých strediskách, menšinových strediskách, tam, kde ozajstne pre kultúru nínto. Niet peňazí, niet prostriedkov a Kokram je jeden z riešení toho problému. Krstným otcom bol Dragan Karlečík. Bolo to tak, že sme sa rozprávali o tom, že ako nazvať to združenie, že by to malo aj taký prízvuk tej alternatívnej nejakej idei a že by predsa to ten názov zahŕňal vlastne tých ľudí, ktorí sa tam zúčastňujú, čiže kolektív kreatívnych amatér. Prosím ťa, aby si opustil toto kupé. Čo mi kto môže, ha? Môže mi... A hovorila Máco niečo? Vybavíme to. 27 kostí mi dodrúzgal. 3 rebra. A Jožan, ja ožran. Dosť bolo, máne. Doteraz auto nemalo ani škrabanie. Poteraz! Prešim! Tak počujeme. Jaj, Pane! Ako moje! Kom teraz!
počiatku bolo to dosť nezvyčajné aj za mňa samého. Ja sa absolútne nevedel, čo mám očakávať. Ale ako išli proby, tak proste poniesie tá energia od druhých hercov, od režiséra Ivana Kornoviťa. Veľmi to tak za 2-3 mesiace, koľko sme nacvičovali, nemohol som vidieť seba v tom a na konci to vypadlo toľko dobre, že veľmi pozitívna skúsenosť bola pre mňa. Ak by sme mohli zas, ja by som bez rozmýšľania zase sa v tom zúčastnil. Páči sa vám, my ho tu máme vyčkávať, či čo? Narobia si tu s nami, čo chcú, nie? Nekresli čerta na stenu. Dáš si víno? Hľadali sme text, kde by sme mohli všetkých hercov súčasniť. Hľadali sme text, ktorý by bol trochu, ako tak povedzme, modernejší, čo by mohli aj herci telko pochopiť. Prispôsobili sme si, ale bolo, keď si teraz tak spamätám, tak na to, takže bolo to trocha, čo ešte by sa dneska mohlo ponaprávať, troška bolo tak, no nevedeli sme, ale skúsenosť sa dostáva časom, takže, ale bolo zaujímavé, nemôžem povedať tomu. My, tak ako troška starší, čo sa pamätáme, sme im troška aj rozprávali o tom, ako bolo v štáte všeobecne, ako bolo v Kovačici, trocha by sme to aj tak zlokalizovali. No, potom troška aj film, telko pomohol, telko trochu aj odmohol, lebo potom sa držali viac filma ako divadelného textu. Ale tak, potrošky sme, všade sme brali, čo sme mohli, aby im bolo ľahšie to vyviesť. Aby sme začali od začiatku. Od začiatku? Koľkokrát sme začínali od začiatku? Evdokia, tento raz to bude iné. Poľubie, sade poľubie, brzo, šamáraj sa. Ja som prvá sa zapojila v prvom predstavení Súd prachu. Keďže nám chýbala mužská úloha, zavolala som manžela. Aj on sa potom zúčastnil. A neskôršie, keď sme robili predstavenie Čarobňaky Zóza, tu sme prišli na ideju, že by sme mohli aj voľakého dieťa uklúčiť do toho, takže sme tu nášho syna pripojili. V tom momente, keď sa Kokram zjavil, ich prvé divadelné predstavenie bol Súd prachu. Znamená, tu razom bolo jasné, že Kokram sa trocha vážnejšie venuje divadlu a aj vážnejšie sa venuje rozoberaniu tejto našej spoločenskej situácii. Takisto bolo veľmi dôležité predstavenie I na U, pretože to predstavenie bolo prvé predstavenie, ktoré sa v Kovačici začalo baviť vojnou aj výsledkami, následkami nedávnych vojen. Čo znamená, že všetkým nám bolo jasné, že vojny boli, že veľký počet vojakov aj z Kovačice sa zúčastňoval, z našich týchto prostredí sa musel zúčastniť vo vojne. A Súd prachu ako jeden divadelný najprv text a potom divadelné predstavenie predstavil našim spoluobčanom, ako to mohlo alebo naozaj vyzeralo, ako vyzerali tie následky tých vojen, ako vyzerala úhodná spoločenská situácia, aj ako to ľudia mohli prežívať na tej nejakej osobnej, personálnej úrovni. Znamená, ako jedna širšia situácia sa vidí cez perspektívu jedinečných osobností. Máme na pláne ešte rozširovať tú činnosť, že by sme umožnili, alebo teda, že by sme možno na nejaký spôsob dali pozor na seba, že predsa táto dedina ešte má za čo žiť z nášho hľadiska. Časom, teda či bolo aj do výbera textu, ale staršia generácia kapala hercov, čo aj nechceli, nemohli viacej. Mladší, možno aj ten výber textov, že sa to vždy boli také lokálne, tie ľahké komédie,
život na dedine, tak toho mladí majú aj tak. To bolo baš potrebné, lebo aj toto divadlo, VHV scéna, pomaly to rokami už išlo voľakou respicou nadol. Aj publika slabo už chodila na divadla, aj to trocha tak ako zamieralo, tak baš sme možno pravom čase sa chytili to robiť. Podľa mňa to je na tom najvzácnejšie, že už za taký krátky čas tu nás aj perli, ktoré prvý raz, keď sa zúčastnili v Hložanoch, vyhrali prvú cenu, takže už aj oni majú nejako, nech to poviem, sa už ako dôležité, sa už ľudia vedia za nich. S nimi spolupracujeme s ľuďmi z Padine, ktorí taktiež robia s tým, čo môžu, s časom, ktorý majú, priestorom, energiou, finančnými prostriedkami. A teraz to všetko spojíme spolu s Kokromom, takže tu bude aj ten herecký aspekt, aj muzický, aj tradičný. Takže to je podľa mňa veľmi veľká vec, že z viacej menších elementov urobíme niečo tak dosť väčšie. Čo sa týka samého Kokramu, ja som v Kokrame tak trochu viac ako rok. Volali ma v Lani práve pre predstavenie Tri letušky v Paríži. Čo sa týka energia je výborná. Každý nemá určenú svoju robotu, ale vie sa. Kto čo robí, ako robí, aj veľmi je tak výborne pracovať v Kokrame. Po dlhom dni sa tu prídem, oslobodím sa, zahrám si tú peknú úlohu a je mi potom dobre celý deň. Všade sme potrochy, to také sa nám aj úlohe, že krátke, málo texta všetko, aj tak isto aj zo scénou, čo pomáhame príprave, to nie, že sme odhovorní veľmi za to, ale tu sme, aby sme dopomohli. Pravdepodobne sa cítim super. Všetko ma to veľmi baví, preto sme aj my tu všetci prišli na tú mienku, že by sme sa tým zaoberali, pretože keď odídeš od svojich voľakých problémov a prídeš hrať niekoho, kto je nie ty, tak to ťa vyplňa aj s tým si spokojný potom. No. Premiéry Súda prachu, kde som chcel ešte využiť tú pozitívnu energiu, čo vládala medzi hercmi, tak som dal návrh, či by chceli robiť predstavenia po mojom texte, ktorý som mal napísaný akmeno dobrých 7 rokov dovtedy. Dal som im prečítať, páčilo sa im. Nebol produkčne toľko záchtevný, relatívno, vždy tak hľadil, ako Súd prachu nám bola A produkcia a môj potom bola taká B produkcia, takú nízko, low budget predstavenia. Tak šiestých som najšiel, páčilo sa im text, aj sme od týždeň, dva po premiére Súda prachu už pomaly začali chystať novú. Nech sa páči, slečná prezidentka. Ďakujem, zlatý. Nemiem si vybrať favorit, ale z každej z nich som sa niečo nové naučil. Z každej z nich som spolupracoval s inými ľuďami. Od každého z nich sa nejako inak tá symbióza fungovala. Ďakuj, moja drahá. Mne sa toto divadlo veľmi páčilo po texte. Aj na scéne, ako to vyzeralo, bola pekné, akože scenografia bola veľmi pekná, všetko boli, aj naše kostýmy boli veľmi pekné, tak sa mi aj pekne hralo na scéne. Nie, ja nie som Janet Hawkinsová. Ale čo tu robí tento list? Veď ti vravím, že nemám tušenia. Veď nemohol spadnúť z neba. Vravím ti, že neviem, čo to je. Oh, bonjour, mademoiselle. Bonjour.
Bonjour, bonjour. Ako žijete? Dobre, srečná, rušno, rušno. Ako aj stále? No, viacej to bol, myslím, ľudia stade to, čo chceli, aby sme všetci boli v ľahkom divadle. Tak stade som potom, keď vrali, aby som išiel hrať, no tak som sa pripojil. To bude konečne život v rezlúhu. Ako 30 rokov. Hotovo, darling. Budem na teba zavšie myslieť. Goodbye! Goodbye! Dovidenia. Na každú budúcu spoluprácu sa veľmi teším. Zastaň, chlapče, my tu natáčame reality, chápieš? Musíš to trochu živšie, láskavejšie, ako tvoj kolega. Vrať knihu, ideme znovu. Ospravedlňujem sa. Nech sa páči. Ďakujem, stečná prezidentka. Úsmev. Teraz, čo robíme toto o láske, tu nám sa najmä naviac aj darilo, tu sme aj pivnici zvíťazili, aj kruštíti na experimentálnom závode, sme boli tretí. Aj máme ísť na Slovensko s týmto divadlom, takže to mi je voľa čo možno najlepšie za teraz. Ale to je všetko jedno po jedno, išlo to časom, tak bez toho prvého by nebolo ani toto ostatné. Výborne, výborne. Môže aj s mojim? Samozrejme. Ja sam onaj čovjek koji je uvijek tu u poleđini, u pozadini, koji podržava maksimalno ovaj jedan divan, fenomenalan kolektiv. Sam početak je bio takav da sam sa njima sarađivala na prvom projektu preko turističke organizacije opštine Kovačica, pošto sam bila, to jest i dan danas sam radnik iste organizacije, tako da smo krenuli u projekat da napravi jedno pozorište za decu koje bi bilo u sklopu manifestacije Božićno-novogodišnjeg vašara. Stići ćeš do čarovnjaka, Doroti, dobio ja srce ili ne? Da od mene pravi košnic. Ha! Pazi, molim te, samo neka pohuša. Vi ste najbolji prijatelji koji sam ikad imala. Idemo u voz! Hajdemo. Pojurimo sa stazom, da nešimo ne volim sa. Ja som bol psi, ktorý bol múdry. Urađena je jedna predstava Čarobnik iz Oza koja je bila po meni dobar projekat. Da li smo nastavili da sarađujemo kroz svako pozorište i svako pozorište tu svaka predstava je imala svoju priču. Da li je trebalo od papiroloških strana projekti da se pišu kome god je bilo potrebna pomoć sa moje strane, imali su svi podršku. Hlja, Lenora, hladnje mi ih pijer ti je mari prišerne. Pođ bližje. Njek znije ritual, a njek zbor zanvoći rekvijem za tu čo išla v dijalj, už v kvete mladosti. Tým väčší žiaľ, že išla v dijalj už v kvete mladosti. Robili sme potom aj výstavu fotografiou kovačických autorov. Potom sme robili aj výstave výtvarníkov kovačických. Robili sme ako tie večery poézie. Mali sme na pláne ešte nejaké dve aktivity toto leto urobiť, len proste sa nám to nedalo. Všetci sú niekde rozbehaní počas leta, tak. Then the zadany bird beguiling myself and seeming to smile. But the grave and stir the pure room of the countenance it wore. Now thy crest be shorn and shaven thou, I said, art sure no craven, ghastly grim and ancient raven, wandering from the nightly shore. Tell me what thy lordly name is on this night's plutonian shore. Quoth the raven, nevermore. Na ideju prišiel náš pán režisér, ešte s niektorými členmi. Dohodli sme sa, že spravíme tak na každé dva týždne, na každú druhú sobotu, aby sme robili jedného spisovateľa ako večeri poézie.
Tak najprv sme robili Charlesa Bukovského, o dva týždne Toma Waitsa, potom to bol Edgar Allan Poe a nakoniec William Blake. Literárne večerky, ktoré Cockram organizuje, sú veľmi dôležité, pretože prichádzajú, taktiež majú svoju vlastnú tradíciu. Znamená, pamätáme sa, my čo sme trocha starší, pamätáme sa, že ešte Tomáš Riešik Máško v 80-tych usporiadal také jedno predstavenie, ktoré viacej vyzeralo na literárny večerok a malo za základ dielo Danila Harmsa. To bolo v tom momente predstavenie, ktoré jedno z prvých predstavení, ktoré rozberali dielo Danila Harmsa. Harmsa na úrovni celej bývalej Jugoslávie, znamená socialistické Jugoslávie. A to bolo veľmi dôležité za tú jednu masovosť, pretože ak sa starší sledovatelia divadla pamätajú, že to bolo dosť veľa ľudí, ktorí sa zúčastnili v tom literárnom večerku, ktorý ešte organizoval nebohý Tomáš Riešik Máško. Potom v 90-tych zase bola jedna skupina zaniecencov, ktorí boli viazaní za Kovačskú gymnáziu, ktorí takisto organizovali literárny večerok práve v tejto miestnosti. Aj ten literárny večerok bol až natoľko úspešný, že bol usporiadaný potom aj v Novom Sade, v kultúrnom centre Nového Sada. Znamená, tradícia literárnych večerkov jestvuje aj v tom, znamená, jestvuje v Kovačici, a Cockram si to prepoznal ako jednu z možností, ako udržať kontinuitu v priebehu jedného roka. Vieme sami, že cez leto kultúrne diania sú riedke, malo ich je, preto tieto štyri literárne večerky boli veľmi dôležité, aby sa udržala tá jedna kontinuita dianí, kultúrno-umeleckých dianí v našej dedine. Keby som smel žiť tam, kde Izrafel, a sem by prišiel on, sotva by mu tak krásne znel pomenuteľný tón, no krajšie, než tu by sa rozhorel môj nápev z nadpozemských zón. Bola to veľmi pekná skúsenosť a tak nás ako oslobodila tej trémy, tak do budúca výstupy už išli ľahšie. Projekty sme generálne mali realizované minulý rok za sekretariátu pre šport a mládež. To bol jeden projekt konkrétne. No, mali sme tu zapojenú aj obec Kovačica, vtedy to bol minulý rok, niekedy však v septembri. Financujeme sa hlavne zo vlastných zdrojov a z projektov, ktoré nám pomôžu, aby sme nejaké divadelné predstavenie pripravili, lebo to je dosť aj finančne náročné, že tie výstavy a tak nejak, to sa dá aj s menším objemom peniazy urobiť, pokiaľ jedno divadelné predstavenie vyžaduje, že by tam boli finančné prostriedky, lebo všetko treba zaplatiť kostýmy aj režiséra a tak ďalej. Hlavne zo svojich zdrojov, čiže dostaneme z projektu peniaze na divadlo a potom s tým divadlom sa pokúšame zarobiť nejaké peniaze, že by sme mohli pripraviť to nasledovne. Každý rok hľadíme na to, že by sme sa zúčastnili balím na jednom konkurse, že by sme mali za to divadlo, ktoré nám každý rok naplánujeme z také jedné divadlo, poniekedy sa to stane, že nahráme aj dva, ale máme namienky ten jeden projekt mať, cez ktorý potom si budeme môcť financovať ten projekt divadelný. Na konci dňa, nech tak poviem, to je vlastne aj najmenej dôležité, to je len ako stalo sa, no. Čo je najdôležitejšie? Najdôležitejšie podľa mňa spolupráca medzi nami a samými, kamarátenia, aj vôbec fakt, že my toto robíme. Ak by sa toto dialo a ja by som nebol Cockrame, musel by som sa pripojiť. Jednoducho nemôžem si zamyslieť, čo by som robil, ak by mi toto nebol hobby. Treba sa im asi tak trochu zvyknúť na to, že to je tvoje, že je aj niečo trochu iné vidieť, najmä podčas takýchto letného obdobia, ročného obdobia.
treba si im zvyknúť na to. Na hercov sú už, akože auditorium Kovačci je zvyknutý na 100%, to divadlo trvá tu už 100 rokov, nezačí sme ho my, tak sú zvyknutí a chcievajú. Mohol by som povedať, že zvlášť aj Kovaččania, aj Padinčania chcievajú si prísť pozrieť dobré divadlo. Ale hlavne, ak je to komédia, to potom má najlepší efekt na publiku, ale treba sa im zvyknúť na to. Ja dúfam, že je to tak. Plánujeme s divadlom, ale plánujeme pomaly sa koncom tohto, začiatku minúceho roku sa pomaly prihadzovať aj na film. Bol som tohto leta v pivnici na semináre Píšeš, píšem v filmovej dielni. Som bol zaslal scenár jednom za krátky film, ktorý potom robili za ten jeden týždeň, čo sme boli tam, tak sa spravil ten krátky film. Som hľadil, ako to funguje, tak plánujeme koncom tohto roku, začiatku minúcieho, pomaly také nejaké krátke filmy za počiatok, na sa aj sami troška spoznáme aj s technikou, aj s procesom robenia filmu a potom pomaly už robiť také srednemetrážne a potom dokonca možno aj nejaký null budget celovečerný film. Vzhľadom na to, že sme za krátke 3 roky, naozaj krátke 3 roky urobili toľko veľa, že nasledovných 30 rokov neopovážim sa ani o tom špekulovať, lebo za predpokladu, že sa nám pripojí ešte viacej ľudí, ešte mladších ľudí, tak dokonca vôbec mi nie je ťažko si predstaviť Kokram za takých 10-20 rokov ako naozaj veľmi veľký aj dôležitý orgán, aj pojam vôbec v kovačickej aj širšej kultúre. Vrátim sa znovu do divadla, keď ma mama zavolá.